Takže čaute ľudia, dneska je tu druhá časť Road to Unrealu aj s Sepkom, toho už ste vo videu videli, aj s Harmonikom a ten je kamoš nás dvoch, takže ideme na to. Načíta sa nám hra. Neviem editovať, takže... Ja ti dám, ak chceš. Ja už mám. Aha. Ja vy máte ešte 33, dobre no. Pohľadne. Fuck. Spam. Dobre, hen toho nemusím zdvíhať. Okej, bot. Nie, spadł. Vole! Na mňa What letí the každý- fuck, man? na mňa každý Gdzie są ukazane ricie? Te czapki. prdele. Dobre. Kingos, akože kam mieríš, prosím? Však ale mám 35 Dobre. 35 ping, to jest dobre, ja mam 59 ping. Šrap, tak No, môžem... ja. Jo. Spamuję. Celkom mu to ide. Kamo, proszę spamuję. Harmonik to teba v takej budove tam, čo sa teraz tak vyspamoval, to on ťa zabil? Ano. On pochopil, no, čo to je. Ja som ťa Gregory, skape. spectatil. Takže viem. Áno, presne ten capek ma zabil. Yes, táto je mega dobrá. Ale ja že ho zabijem, no, tak ale keď mi pumpa dáva ako 50, tak ako. Ukážte v tebe harmonika. On strašne spamoval aj tak. Ty ma spektíš stále? Kamo je? Ja si to Hej. Ja spektím všetkých. Kam Aha. dávať. Že kto má jaký gameplay. Ale idete celkom bomby. Dali ste už vy? Nie, ale sme hrali nejak 2 hry, 3. A ja? Teraz je to druhá stanička, alebo tretia. Druhá, no. Nie, toto je tretia, alebo druhá. Asi druhá. Sluha Ja si toho. nechám, Marina. Dobre. Ja neviem prečo mne ukazuje, že máš minus 150 shieldov. Ten Harmonix. Že mne ukazuje to, že má ten Harmonix minus 150 shieldov. Ja ti tak Aha. ukazujem. Dobre? Dobro. Harmonik, to je to ten, to je to ten! To. Ja ho dám si. Váhaj! A bum. Harmonik, poď sem! Počkaj, ja tam dávam smraďa. Ježiš. No poď tým, dosúkaš cez tebe. No, Však už je skapač, ako bol nejaký, no. jaj? A to hovoríš práve ty. Ale nie. Kámo, čo ti šíbe, ale tu je taký fajný spamer, to ten chlapec. Kamo, všade ja dostávam, len mi povedia. Z rici furt dostávam. No on najviac Ale kámo myslím- killov. Aha, stále ste vždy. To je naše? Zbaka za Ale tým je. tam sú za tebou, aké by Aha, ty vidím. no hej tam. Počkaj, idem tu už. Á! O, tak tu som dead, on je nejaký dobrý. No? Kámo, ja si star nechám, to je také fajné tam. Dobrý, alebo dáš full box. GG. Tak ale ja ho nemusím zabiť. Tak ti poviem. No. Ale počkaj, ja som nejaký rozklepaný celý. Nesúpnem. Ja keď mám shopping, kde sa rozklepem. To. Tak je to Fortnite. Gregory dáva bombika, áno.
No koľko dáva? Po 5 zóna? Čo ti šíbe? Nie. Poď, yes. Typek. Typek padá. Tam padal. Dead. Nice. Dáte prvý vírus? Možno. Poďte sem. Som pochopil. Poďte sem všetci. Tam. Na čo? Kde? Tak, pleče dám. Ja Aha, Aj ten Georgine by trebalo. to nevadí. On si nájde. No, je to pravda. Mám pocit, že on vás celú hru ťahá. Tam je typek. Nechcelo sa... Jak sa celé gry spolu? No Tu poď, má jedno. ešte v tebe. Bacha, tam na Tak čo mal ukázať, kamu? Naľavo trochu. A čo na ľavo? Aha, Ja ti hovorím, že kde sú tápci. jo. Pomana Ja zabil. končím. To už nie sú remoty, ne? Takže to nerybujte. No, asi Prvý sa tá win, hra. no. Asi tak, sa nezabij. Ticho, divočko. Nezabij na to, že mám náboj. To je to ten spamer. Aha, ja som stával Tony. No, stalo sa. A dobre som dostal ty vole. Ešte možno jedna hra a mám gol 2. 53 som dostal. Kamu, ja mám gol 2, yes. Kamu, ja mám gol 2. Gol 2, normálne to je fakt No, ja čudo. musím. Ale jedno, ja mám Dobre ľudia,